Ich semifinálová bitka je považovaná za najlepší zápas celej série. Odveta na Oktagone 6 bude úplne o niečom inom. Za možnosť odvetného zápasu s Pirátem som nesmírne rád. Je mi jasné, že Ander Duše bude namotivovaný. Jsem plný očekávání a dělám všechno pro to, abych v Košicích vyhrál já. Svoju úlohu zohrá aj motivácia. V stávke je totiž miesto v titulovom zápase strednej váhy proti Petráškovi, a teda vidina vysnívaného titulu šampióna Oktagonu. Andre tiež teraz potvrdil, že není to lajdák, je to fighter, má dve víťazstva po sebe vlastne. Poslední vlastne zápas prohrál, ja som vyhrál, takže si myslím, že na tom budú psychicky o dosť líp. Ty to nebezpečné, nebo dej mi chránič, cíš, můj!